Modlitba svätého Bernarda. Rozpamätaj sa, najláskavejšia Panna Mária, že od vekov nebolo slýchať, že by bol voľako opustený, kto sa pod tvojou ochranu utiekal. Teba o pomoc prosil, alebo o prímluvu žiadal. I ja touto dôverou pozdravím, tebe Matka Panna, Panie, sa ponáhlam, tebe prichádzam, tebe sa uchylujem, ja stenajúci hriešnik, Matka vytvného slova, nezavrhni moje slova, ale ich milostivo vypočuj a vyslíš. Amen.